Já bych si mi pomohl. Čau Fešer, počúvaj ma, my už sme odišli z tej reštiky, tam bol dosť hluk. Aha, jasné. A Marcel povedal, že ideme k nemu. Takže dúfam, že ste pripravení, že za chvíľku vás môžem vyzdvihnúť. No jasné, že sme pripravení. Budeme tak, tam za chvíľku. Poďte tam a ja za chvíľku vystartujem, aby som tam nemusel čakať, bolo to dlho, dobre? Výborne, posnažíme sa. Dobre. Čau. Čau. Práve sa nachádzame už v hlavnom meste Austrálie, teda v Canberre. A sme tu z jedného dôvodu, ktorý sme spomínali už v minulých vlogoch, a tým je, že už zajtra sa tu koná najväčšia udalosť celého slovensko-austrálskeho regiónu, a to je Marcelova svadba. Myslím si, že mnohí z vás vedia, kto je Marcel. Tí z vás, ktorí nevedia, tak vôbec nevadí. Ja som s Marcelom volal a som sa spýtal, že či by sme mohli možno tento vlog trošku aj venovať tomu jeho príbehu a to, ako on sa sem dostal. Keďže mnohí z vás ho aj tak trošku poznajú, ale možno nevedia, ako on vyrastal, ako on mal detstvo a ako sa on dostal sem a čím si všetkým preskakal, tak ja som Marcelovi zavolal, že či by mi mohol poslať nejaký audio záznam jeho vlastného príbehu, teda jeho detskej story, ako sa dostal k tomuto všetkému, čo má teraz. Že ja by som ho potom prerozprával. Cestou sem, ako sme sa išli autobusom, som počúval celý ten jeho príbeh. A uvedomil som si, že nebudem hovoriť ja, ale nechám vlastne Marcela, aby vám ho prerozprával, aby on povedal to, ako vyrastal a ako sa vlastne začala jeho cesta, kde sa nachádza práve teraz. Takže tu je Marcelov príbeh. Kvalita je taká, myslím si, že nie je úplne úžasná, lebo Marcel vlastne ani nevie, že to neprerozprávam ja, ale že to bude hovoriť on. Ale ten príbeh perfektne zachytáva to, ako my veľakrát rozmýšľame a aké my máme veľakrát veci tu v hlave okolo seba, ktoré sú úplne zbytočné. OK, tak pekného jedného dňa, dá sa mi, že to bola streda, 31. januára 1990, prišiel na svet originál a unikátna bytosť, ktorá sa volá Marcel Lakatoš. Prečo Lakatoš? Lebo som stedil priezvisko po svojej matke, keďže moja matka ma porodila a vlastne hneď v tom okamihu tak odišla z nemocnice a odtedy vlastne som nemal možnosť ju spoznať, takže som nemal možnosť spoznať svoju biologickú matku, alebo nepoznám svoju biologickú matku. Veľká vec sa v môjom živote stala, to bolo to, že do môjho života vstúpila žena, ktorá dostala Božiu vnuknutie, že si ma chce osvojiť, no a začala ma navštevovať a vlastne neskôr si ma zobrala do pestúskej starostlivosti, keď som mal 6 rokov a presťahoval som sa do Trnavy, do Hohovca, kde som vlastne vyrastal svoje detstvo, kde som dostal vzdelanie a samozrejme, ako som spomínal, tak chceli ma dať tiež do osobitnej školy, ale tým, že ona je celovedomá a dosť trudohlava, tak povedala nie, tak som chodil na cirkevnú školu medzi normálne detská a dokonca som sa dostal potom po základnej škole na Gimpel. Celú strednú, základnú školu aj strednú som si, ako to tak žiaľ bývam, nemal som ľahké detstvo tým, že musel som si prechádzať tými posmieškami, tými rasistickými narážkami a tak a takou určitou neznašanlivosťou medzi svojimi rovesníkmi. No a samozrejme, že moje sebavedomie všetko bolo dosť nízke a ako neveril som si. No a vlastne potom aj na strednej škole to bolo také nebohyjaké a ľudia podcenovali, že ja nemám na gympel a že nechápali, že čo tam robím. No a tak s Božou pomocou a so všetkým dokopy som to nejako dokopal až do maturite. No začiatky v Anglicku tiež neboli ľahké, tak ako nič není ľahké, keď začínaš na novom mieste. Moja mama mi držala palce a vlastne fandila mi tým, že od detstva ma vychovala k takej samostatnosti a tomu, aby som nespoľahal sa na nikoho, ale spoľahal sa na seba a na Pána Boha. Jediný maturitná prekážka bol jazyk, a to bol anglický. Som ho musel opakovať na druhýkrát, keďže som neprešiel
testami na prvý pokus, no a na druhýkrát som to dal a potom vlastne prišla etapa, že čo ďalej. Rozhodol som sa, že pôjdem do Anglicka, v Londýne vyskúšal viac miest, dokonca som bol aj v Nemecku, kde som robil dobrovoľníka a vlastne to zmenilo dosť môj život, dobrovoľnícka sféra, ktorú som robil s postihnutými, tak mi ukázala smer, ktorým chcem ísť a že chcem pomáhať ľuďom. Aj napriek tomu, že som si zažil nie najľahšie detstvo a o celkovo ako tú etapu života som si neprešiel úplne najľahšou cestou. Nemal som nič také úplne stabilné a veľa ľudí vlastne aj ďaká tomu malo dosť také komenty, čo mi moc niekedy nepomáhalo psychicky v tom, že mám nie všetci ľudia okolo podporovali a mali také keci, že na čo som tam, na čo sa trepem do Anglicka, keď na to nemám a keď som neúspešný. Ale ja v tom, že som bol vychovaný ísť za svojím snom a žiť si svoj sen, tak som bol trdohlavý a vytrval som tom. No a vlastne dostal som sa tam, kam som sa teraz dostal. Robil som s ľuďmi s demenciou. No a to ma tiež naučilo, že treba si vážiť život a užívať si život naplno a byť ďalším za každú maličkosť v svojom živote. No a potom vlastne najdôležitejšia vec, ktorá prišla, prišlo to, že spoznal som v Londýne ženu, to som sa aj stretol, no a vlastne je z Austrália, to je skoro moja budúca žena. Už keď sme zistili, že myslíme to vážne medzi sebou, tak prišla etapa presťahovať sa do Austrálie, no a teraz som v Austrálii a moje vlastne posledné posolstvo, ktoré je to, že vždy si treba užívať život a veriť sám sebe. A ja ako cigán nemám žiadnu budúcnosť a nemám vôbec šancu byť úspešný, tak môj odkaz je, verte tomu, čo žijete a pozerajte sa iba na seba a nepozerajte sa na to, že čo hovoria ľudia okolo vás. Verte samu sebe a verte Bohu a všetko ostatné príde, keď budete na sebe pracovať. Lebo ja som živý príklad, že všetko ide a všetko sa dá zvládnuť a môže človek byť úspešný napriek tomu, že všetky predpoklady sú to, že nebudem úspešný v živote. Takže to je môj odkaz pre ľudí a vlastne to bol môj taký príbeh. Jedno čínske príslovie znie: ľudia, ktorí hovoria, že to nemôže byť pravda, že sa to nemôže stať, by nemali prerušovať druhých ľudí od toho, aby na tom pokračovali a pracovali ďalej. Veľakrát jedinou takou zábranou medzi našimi snami a realitou je práve náš strach, ktorý máme z toho, čo o tom povedia druhý, a sami sebe máme to, že my to nedokážeme, lebo nemáme na to potrebné veci a potrebné vzdelanie, nemáme na to, nevyrastáme z potrebnej rodiny, aby sme dosiahli svoje sny. Marcel je živý príklad toho, že splniť si sny neznamená sa spoliehať na svoju minulosť, ale pozerať sa na budúcnosť a to, čo je pre tebou, aj si za tým, nech ktokoľvek hovorí čokoľvek iné. Preto aj tento vlog neslúži na to, aby my sme niečo ukázali, že čo sme aktuálne prežili, ale ide o to, aby sme sa zamysleli nad tým, ako veľakrát hodnotíme druhých ľudí a my sami im zabraňujeme pracovať na ich snoch. Preto budem rád, keď tento vlog budete šíriť ďalej medzi svojich ľudí, medzi ľudí, ktorí sú možno Romami, ktorí majú nejaký handicap, alebo ktorí potrebujú počuť toto posolstvo, aby našli v sebe odvahu a vyšli z tohto sveta von za hranice svojho myslenia a dokázali, že nie je všetko to, čo sa píše v knihách, že tento človek nemá na to, aby prepísali históriu svojej rodiny, svojich priateľov okolo seba, aby prepisovali tie veci, ktoré boli tak zakorenené a budovali novú budúcnosť. Sami pre seba, pre svoju rodinu a pre svojich priateľov.